Donies za to sem a musíme vyvinúť rýchlo za aký, ja neviem. Poď, prenesieme. Poď, poď na to voste. Nemal som náhodou na dynamitier. Vyvinúť si na samotný, že je vany. Zvalený. To viem, do tej vody tak odpadne. Som odáky si mokrý. Nie. Počkaj, to mám ísť akože ja? Nie, akože ja. Choďte z toho kopca zapustiť. Kam ideš? Tuto! A musíš ísť strašnou rýchlosťou. Musíš ísť strašnou rýchlosťou. Ale tam už nie sú tí ľudia. No a makaj! Manuál. Do stromov hojeti! Do stromov si ho ma! Daj sem, počkaj, zostaň. Ale prejdeme vlastne. Nie! Dojmi, dojmi. Á, tak keď to... Tak určite. Daj prednosť sprava na kruháči. Nevyjebe, to prejdete. Ale skoro nám to vyšlo. Skoro. Bye. Môžeme. Poď. Ale traumatický kokot je vedľa. Úplne. Toto bola už ale veľká rýchlosť, to sa nedalo. A pomal si je chuť. A zrýchli tam na ome, na moste. Zrýchli na moste. Počkaj, Samo, počkaj! Ale mali by sme viac tak, vieš? Čakaj na ovo! Čakaj na ovo! Počkaj, Samo, to spravím onu! Profilo! Poď! Yeah!